Tak, dobrý večer, priatelia. Ja vás vítam pri tomto výklade. Už dlhšie sme podobne nerobili, ale zacítila som volanie už pomerne intenzívne zo pár dní. A tak vám prinášam teda výklad na tri kvôbky. Môžete si vybrať labradorit, tento kryštál alebo selenit. A tento výklad bude venovaný pocitom osoby, na ktorú vy myslíte. Takže, moji drahí, predstavte si človeka, ktorého emócie chcete viac preskúmať a vyberte si jeden z týchto kameňov. Takže myslím si, že sa môžeme do toho rovno aj pustiť a ja chcem privítať balíček číslo 1 a to je balíček labradoidu. Čiže všetci, ktorí ste si ho vybrali, vítam vás pri tomto výklade. Ďakujem vám pekne, že ste sa zastavili na mojom kanáli. Ďakujem vám krásne za vaše komentáre, za vašu priazeň, za vaše odbery, lajky, za všetko, za to, že vlastne tvoríte so mnou. A poďme sa pozrieť na pocity osoby, na ktorú vy myslíte. Takže, ako sa cíti človek, na ktorého myslíte? Zároveň si myslím, že v rámci tohto výkladu vytiahneme aj nejaké kartičky s odkazmi a takisto cítim aj nejaké volanie, ale to sa dozviete až v závere vášho výkladu. Takže poďme sa pozrieť balíček číslo 1 na to, čo k vám cíti osoba, na ktorú vy myslíte. Takže čo k vám cíti? Máme tu súd, veľkňaz. Skúsim to tak nastaviť, aby ste to aj vy videli. Dobre. Milenci. Dvojka mečov. Takže čo vám cíti osoba, na ktorú myslíte? A ja som palic. No ja vidím, že tu budem ešte doťahovať nejaké karty určite, aby som si vytvorila taký celistvejší obraz o týchto jeho pocitoch. Alebo jej, samozrejme. Takže čo k vám cíti osoba, na ktorú myslíte? Spravodlivosť, koleso osudu. Páže pohárov, obesenec. A 8 mečov. No okej. Okay. Tak sa teda na to poďme pozrieť. Čo sa týka karty sú. Tak, tento človek sa na vás pozerá v rámci, no pravdepodobne máte naozaj viac toho zažitého, hej, vy. Tam prichádza k nejakej zmene, tej vnútornej úrovni. On ako keby bojuje v takej rovine odsudzovania možnože, ale má tam veľmi silné tie pocity. On prechádza takou premenou tých pocitov úplne v tej vnútornej úrovni a mne sa tu už niečo na základe aj tých ďalších kariet črtá, pretože máme tu následne veľkňaza, máme tam milencov, takže poďme postupne. Tento veľkňaz je symbolom takých tradícií, morálnych hodnot, etiky a podobne. A v podstate tento človek, ktorý je hej, predstaviteľom týchto hodnôt v rámci vás, tak toto nás vedie k tomu, že tento človek premýšľa a cíti, že váš vzťah chce posunúť na ďalšiu úroveň. Pokiaľ sa vy stretávate len tak, hej, alebo ste sa doteraz stretávali, že leda bolo, tak toto nastáva vlastne naozaj taká potreba tohto človeka k zmene a nasledujú tu aj milenci hneď za tým, čiže v podstate aj tento veľkňaz je kartou takej duchovnej lásky a spoločných hodnot a milenci sú karta duality, karta lásky, hej, zároveň akože je to aj karta rozhodnutia, pretože je to karta blížencov, ale tento človek vás naozaj vníma ako svoju lásku, on je do vás zaľúbený. Ďalšia karta, ktorá tu nasleduje, celkom zaujímavý zvrat tých udalostí, lebo tu máme dvojku mečov.
Táto karta je trošičku taká karta nerozhodnosti, hej. To je ako keby nie sme schopní sa úplne rozhodnúť alebo urobiť ten krok v tej realite, hej. Že je ako keby taký zaseknutý. On na jednej strane už vníma, že áno, on by chcel s vami práve ten posun v tom vzťahu, ale na druhej strane ešte na tej úrovni svojej mysle bojuje s tým zásekom svojich emócií a ako keby sa aj snaží sám seba presvedčiť, že ešte to akože cítiť nechce, hej. Čo sa týka poslednej karty, ktorá nám tu vyšla v tomto balíku, tak je to esopalíc. Esopalíc nám hovorí o veľkej príťažlivosti, tam je strašne sexuálny náboj, čiže tohto človeka vy brutálne priťahujete a sám si nechce priznať úplne tie city, ktoré tam sú, ale chce určite z toho vzťahu viac, alebo chce, dokým ste doteraz neboli v tom vzťahu úplne, že spolu, hej, alebo ste sa len tak stretávali, ako som hovorila, tak teraz už je taký čas, kedy on už naozaj začína cítiť, že to chce posunúť ďalej. Keď sa pozrieme ešte na tie dodatočné karty, hej, tak tam som chcela vlastne viac takých doplnkov, v podstate tých jeho myšlienok, ktoré sa tam odohrávajú. Máme tu kartu spravodlivosť, koleso osudu, je tu páža pohárov, obesenec a týchto 8 mečov. Pri karte spravodlivosti je to znova odvolávka k tomu, že sa tento vzťah ide posunúť na tú ďalšiu úroveň, hej. Ono v podstate sama o sebe, táto karta nie je veľmi emocionálna, avšak je to také silné premyšľanie nad vami, hej. No, to je presne aj v podstate tá karta toho súdu, hej, posunú to niekam, zároveň túto nerozhodnosť, hej, taká citová neochota, hej, alebo proste ponoriť sa do toho naplno a toto sa nám to v tomto znova len potvrdilo. Čo sa týka kolesa osudu, hej, tak je to hob alebo trop, proste je to stále zmena, točí sa to. Zároveň je toto tiež aj pre vás informácia, že toto je vzťah, ktorý je ten osudový, ste tam, kde máte byť. On cíti, že vy ste pre neho dobrá príležitosť. Zároveň tu máme páža týchto pohárov. Čo som aj rada, že vidím túto kartu, pretože poháre vždy hovoria o takých pocitoch, dá sa povedať. A to pážatko je také milé, také aj zamilované, hej, je to proste taká mladá energia, také odhodlanie, aj chuť, proste idealizmu, on si aj vás vlastne zidealizoval. Čo sa týka tohto obesenca, tak to samo o sebe nám hovorí o tom, že ten človek naozaj je v tej pozícii, presne to máme aj pod tou nerozhodnosťou, hej, čiže on ako keby stagnuje sám, ale vedome, hej, tak by som povedala, že naozaj on stagnovať chce, lebo tento obesenec sa nám tam sám takto zavesil, hej, jeho tam nikto nezavesil a vlastne je to naozaj tiež také citové zaseknutie, takže znova zhoda. Máme tu 8 mečov a meče, no, už je tá samotná karta, hej, keď vám ju priblížim, tak vlastne vnímate pravdepodobne, že o čom to je. Je to vlastne o takom tom zaseknutí sa znova, hej, neschopnosti vidieť to, čo sa nám ponúka. Je to, že sami sme sa tiež do toho tam ponorili zviazaní, my tam nie sme napevno zviazaní. Čiže tam je trošku taká sebaľútosť, hej, mne to teraz dosť ide, že ten človek pravdepodobne niečo zažil v minulosti, bojí sa ísť do toho, otvoriť sa tomu úplne. A vlastne on je ako keby fakt taký zaseknutý teraz momentálne. No. Keď sa pozrieme na také emócie, ktoré tam je nutné trošičku aj v tomto prípade možno aj liečiť alebo povzbudiť, tak poďme sa na to pozrieť. Potom si pozrieme kartičky s odkazmi a ešte vytiahnem jednu takú špeciálnu. Takže poďme sa pozrieť na tie emócie. OK, takže emócie. Frustrácia. Spomalenie, zablokovanie, hej, to sa nám tu len zase opakuje po tom všetkom. Na druhej strane je potrebné podnietiť presne to nadšenie, ale on tam to nadšenie aj z vás má, hej, hoci ho tak aj trošičku možno potláča, ale má tam eso tých pálic a to je veľká príťažlivosť, je to, no, myslím si, že takéto vzrušenie, presne zanietenie a pozrite sa, vyšlo tu láska.
Aha, pozrite sa, vy to nevidíte, že? Takže láska, nadšenie, ale aj frustrácia, hej. Čiže tam ja vnímam fakt to nespracovanie z toho predchádzajúceho, čo zažil, a trošičku sa do toho bojí ísť. Tak poďme sa pozrieť na to, že čo by vám povedal tento človek. No poďme. Takže čo by vám chcel povedať? Aký je jeho odkaz pre vás? Tak. Už neviem, aký trik mám použiť, aby si si ma všimla. Prepáč mi, že som ťa odmietol. Dobre, tu nám vyleteli dve. Som nahnevaný. No, možno aj práve preto on je vlastne v takom tom zaseku, že nevie, do čoho ísť ďalej. Možno, že medzi vami bola nejaká situácia, ktorá ho aj donútila sa do toho postaviť. Viem, že patríme k sebe navždy. Rád by som sa udobril, zmenil som sa. Vážim si ťa a viem, že si zaslúžiš viac. Ešte váham, aj keď blízko ťa mám, čiže presne tam máme aj tú nerozhodnosť, tá dvojka mečov. No, je tam tá spravodlivosť, ten súd. Šílim vášni k tobie, toužím po tobie. No, takže áno, eso palic tam bolo. A ja by som chcela ešte vytiahnuť jednu kartičku, že čo by vám mohlo vlastne pomôcť v tomto vzťahu, v tomto otvorení sa tomuto vzťahu. Toto si vytiahneme. Aha, máme tu 5 pohárov a tam je vlastne emócia smútku. Je to karta aj takých odchodov, by sa dalo povedať v nejakom prípade, a je tam určite nutné pozrieť sa na liečenie práve toho smútku, ktorý tam tkvie medzi vami. Neviem, či teda, ako som povedala, hej, že medzi vami konkrétne, alebo to, čo tam je v tej celej situácii. Možno, že tento človek naozaj prešiel niečím nepríliš príjemným v tej minulosti a teraz vlastne sa obáva. Možno, že tam medzi vami naozaj bola nejaká situácia, pri ktorej ste sa nezhodli, hej, pri ktorej on sa hodil do tej energie toho obesenca, tak ak vám na tomto človeku záleží, a pravdepodobne možno aj záleží, keďže ste na neho práve mysleli, tak možno skúste nejakým spôsobom začať komunikovať otvorene o tom, čo všetko sa deje a čo za tým jeho počínaním je. Hej, pretože vidieť, že tento človek je do vás zamilovaný, ale je tam naozaj také trošku taká citová izolácia, hej, takéto zaseknutie sa z jeho strany. No dobre. Takže keďže je toto samozrejme kolektívne čítanie, tak nedajú sa úplne všetky informácie na 100%. Samozrejme na to sú vhodné výklady, ktoré sú individuálne. Ak máte záujem alebo cítite volanie, pokojne si pozrite aj môj web www.esenciaduše.com, kde si môžete pozerať všetko, čo tam vlastne mám v ponuke pre vás, a môžete ma poprípade aj kontaktovať. Takže budem sa tešiť na vaše komentáre, lajky, prípadne samozrejme odbery, a zase niekedy na budúce. Lúčim sa s vami, milý balíček číslo 1, a my sa presunieme ďalej a pôjdeme sa pozrieť na balíček číslo 2. Čiže, moji, ak ste si vybrali tento krásny kryštál, vidíte ho, tento krásny kryštál, tak ja vás vítam pri vašom výklade o tom, aké sú jeho city k vám. Poďme sa na to teda rovno pozrieť. V každom prípade hneď v úvode vám chcem podiakovať za to, že ma tu sledujete, že ste sa zastavili aj pri tomto výklade. Ak to s vami bude rezonovať, budem sa tešiť na váš komentár, prípadne samozrejme aj na váš odber. A poďme teraz teda rovno do toho, čo k vám cíti osoba, na ktorú vy myslíte. Takže poďme na to. Čo k vám cíti človek, na ktorého myslíte? No, máme tu 8 mincí, 9 palíc, 7 pohárov,
8 mincí. 5 pohárov, no fúha. Dobre, ideme si tu ešte dovyložiť niečo. Takže čo k vám cíti osoba, na ktorú myslíte, milý balíček číslo 2. Dobre, táto chce ísť von veľmi silno, tak ju pustíme. Čo k vám cíti? Knieža palíc, 3 balíce, 6 pohárov a 2 meče. No okej. Okay. Zároveň teda tento výklad bude obsahovať aj odkazy od osoby, na ktorú myslíte, a my sa poďme teda spoločne pozrieť na to, aké sú city tohto človeka. Ja sa vám skontrolujem, či sa mi tu nahráva. Nahráva sa, okej. Okay. Dnes sa mi už stalo, že som nahrávala a nenahrávala, takže pre istotu to kontrolujem. No poďme hneď teda na ten začiatok, máme tam 7 minci. 7 minci je karta trpezlivosti, hej, čiže je to trošku stagnácia a v rámci takých pocitov je situácia síce upokojená, ale je tam taký odstup trošku citový. Keď sa pozrieme na túto deviatku palíc, tak on je tam taký silno obranný postoj. Je to karta, ktorá hovorí o naviazanosti na vás, ale zároveň o takom uzavretí, hej, že je to... Keď už sa pozerám aj na tú súvislosť, tak aj tuto je proste trošku odstup, tuto je uzavretosť už. Keď sa pozeráme ďalej, máme tu 7 pohárov, tam je veľa, veľa možností ako keby na výber pri týchto kartách. Sice poháre sú o emóciách a ja rada pri vzťahových výkladoch práve vidím poháre, pretože poháre sú city, ale nie je pohár ako pohár. A týchto 7 pohárov je vlastne taký zmetok. Hej, vyslovene. Tam tento človek o vás sníva. Vyslovene, až by som bola aj tak sexuálne, po vás túži, hej, a sníva a tak ďalej. Ale ako tam vidíme zatiaľ, je tam ten odstup citový, hej, poďme sa pozrieť ďalej na osmičku minci a 8 minci je karta vlastne takej pracovitosti, hej. A toto je ako keby možno, že aj váš kolega v práci. Hej, dajte mi potom vedieť, že či to je kolega, alebo či z nej máte nejaký biznis. Pretože toto je skôr také naozaj vnímanie cez tú prácu, to, čo robíte, a nie cez nejaký úplne že vzťah. Zároveň znova tu máme pohár, ale máme tu 5 pohárov a tá 5 pohárov nám hovorí o smútku. Takže čo mne tu ide, je, že tento človek... za vami smúti, hej. Toto niektorí volajú aj kartou slz, alebo kartou plaču a tak. Čiže keď si to tak vezmem, je tam uzavretosť, je tam odstup, je to dosť také aj pracovné, o trpezlivosti, o sexuálnej príťažlivosti, snívaní, ale zároveň proste je to... Teraz mi tak úplne nabieha, že ako keby taká aférka, hej, na pracovisku nejaká. No dobre, poďme sa pozrieť na ďalšie vykryštalizovanie tej situácie. Dobre. 2 mince alebo 2 minci. Ako vidíte, možno, že aj na tej karte, teda dúfam, že to vidíte, nevidíte samozrejme, takže to posuniem. Je to karta, ktorá hovorí o takom balancovaní, hej, že zo strany na stranu trošičku tam vzadu vidíme aj také rozbúrené more, alebo teda vodu, hej, čiže tam je taká potrebná rovnováha, nájdenie tej rovnováhy. Táto 2 minci môže byť o takej snahe usporiadať si tie hodnoty, ktoré tam sú, a toto je tiež, že tento človek vás vníma, hej, ako sme si aj povedali, že vlastne aj ho priťahujete, ale nie je tam nejaké silné citové zaangažovanie. Keď sa toto pozrieme na to knieža palíc, no, tak knieža palíc je taká energia takého ohnivého pána, ktorý je dosť taký aj, ako by som povedala, príťažlivý, hej. A znova, ako tie palice nám aj symbolizujú niečo, hej, okrem toho ohňa samozrejme, tak je to presne o takej tej sexuálnej príťažlivosti práve.
Tuto máme zase palice, máme tu trojku palíc. Tá trojka palíc nám hovorí o rozhodovaní, ale zároveň, že on s vami ráta ako s nejakou možnosťou, hej. A znova, je tam proste vášeň a nejakým spôsobom je tam aj záväzok. Čo tu ale je celkom príjemné, je vlastne týchto 6 pohárov, pretože je to taká karta krásnych, aj spriaznených duší, hej, by som povedala, hoci tie predchádzajúce karty k tomu vôbec nenasvedčujú. No, ale môže aj byť, že naozaj tá neschopnosť odolať je práve to, že na nejakej úrovni sa vaše duše už poznajú, poznajú sa dlhšie. A práve to je to, čo ho láka. Možno, že aj máte za sebou niečo, nejakú aférku, hej. A on na vás tak nad vami tak rozmýšľa, hej, ale v dobrom proste. Nie je tam nič vlastne negatívne, len je to také, že neakčné, hej. Že tak mu aj idete sem tam mysľou, priťahujete ho, ale vlastne žiadna akcoška. Dvojka mečov, to sme mali vlastne aj v predchádzajúcom výklade, ale v tomto ponímaní tuto je znova výsledok takej nerozhodnosti, hej, zároveň to, že čo on cíti, je aj taká citová uzavretosť alebo izolácia, až dá sa povedať. On vlastne nechce cítiť, hej, že tam je taká tá až neochota nejakým spôsobom niečo cítiť. Poďme sa pozrieť, či sú tam nejaké emócie, ktorým je potrebné venovať pozornosť. Pretože sme sa na to pozreli aj v predchádzajúcom výklade. Takže máme tam zaujímavá láska. To môže súvisieť s tými 6 pohármi, ako sme vravela, že na nejakej úrovni tento človek vás vníma veľmi intenzívne, hej, mohli ste kľudne v minulom živote naozaj byť veľmi blízka, teraz ako keby vás niečo od seba oddeľovalo. Je tu pocit takého uväznenia, polapenia, zdržanlivosti a je tu tento tiger v klietke, čiže v pasti. A je tam aj sklamanie, hej, čiže tento človek v sebe určite má nespracované sklamanie a pravdepodobne do toho nechce ísť skrz toto nespracovanie, hej. Poďme sa pozrieť na odkazy, ktoré by vám tento človek chcel povedať, milý balíček číslo 2. No, toto nie je úplne najjednoduchší balíček, takže skúsme sa pozrieť, že či by nám vám niečo chcel povedať. Už neviem, aký trik použiť, aby si si ma všimla. Si tak krásna. Viem, že ma nepotrebuješ. No, tam je vlastne presne tá aj príťažlivosť. Láska hory prenáša, ale teď sme na kaši. Túžim po rodine s tebou a som pripravený. No, tak to ma prekvapilo popravde. Rád by som sa udobril, zmenil som sa. Spojil nás osud a ja nenamietam, dvere máš u mňa otvorené. More je plné rýb, ešte váham, no tam je tá nerozhodnosť. Dostanem ťa, túžim po tebe. No takže tento človek presne tam ako bol, bolo to knieža palic, tento človek by po vás aj chcel vybehnúť, lebo ho priťahujete, ale je dosť taký zasekaný, aspoň ja tak vnímam. Poďme sa pozrieť ešte na jednu kartičku pre vás, že čo je tam potrebné k takému liečeniu v tomto vzťahu. Tak sa na to pozrime. Aha, milenci. Aniel oddanosti. Takže liečenie v tomto prípade si vyžaduje samotný pocit lásky. No, je dôležité, ja sa s tým aj veľakrát stretávam, že z akého prostredia my tvoríme tie vzťahy. Že či máme v sebe vysporiadané naozaj veci, ktoré sme aj my pozažívali, hej, tie, ktoré sa nám udiali, to, ako my sa na základe toho potom na tú lásku pozeráme. A veľakrát to nie je jednoduché, hej, to skúmať, pretože sa to vyžaduje ísť naozaj do hĺbky, do skúsenosti, do zážitkov, ktoré sme zažili veľakrát ako deti. Ale čo tu cítim je, aby ste sa začali navnímavať, cítiť
a počúvať vlastné srdce. A boli mu oddaní. Hej, že zbytočne, aj keď aj vidíte, že OK, tento človek možno tam má k vám nejakú túžbu. Je to tá túžba, ktorá vás k tomu človeku ťahá, láka a je to to, čo vlastne vy chcete vo svojom živote alebo chcete naozaj niečo viac. A je nutné vlastne teraz urobiť už aj to rozhodnutie, hej, z vašej strany. Takže teraz neviem, vo vzťahu k nemu alebo vo vzťahu samému k sebe, že do čoho vlastne chcem ísť a čo v tom živote ja potrebujem. Všetky tie emócie, ktoré my máme, nás v podstate vedú od toho, čo nechceme, k tomu, čo práve chceme. Niekedy to nie je úplne jednoduché identifikovať, ale len kvôli tomu, že tomu nevenujeme pozornosť. Ako náhle my sa rozhodneme, že chceme venovať pozornosť tomu, čo vlastne chceme, tak naše emócie nám naozaj krásne poslúžia ako kompas k tomu, aby sme získali to, čo chceme. Lebo ja keď si tak na to pozriem, hej, na celý tento výklad, tak je to dosť o takej príťažlivosti, hej, sexu, chtivosti, ale tie emócie tam nejak veľmi intenzívne nie sú. Čiže je potom aj otázka na tom, že či hľadáte nejakú takú vášeň, alebo skôr už by ste chceli ísť do niečoho hlbšieho. Takže ja vám veľmi držím palce. Samozrejme, ako kolektívne čítanie, tam je to vždy o tom kolektíve, hej, čiže tam nie je úplne možné zasiahnuť tú konkrétnu individuálnu situáciu. Na to slúžia individuálne výklady, takže ak máte záujem a cítite, že so mnou rezonujete, tak sa pokojne pozrite na môj web www.esenciaduše.com, kde si pozrite v sekcii pre vás, že čo ja vlastne ponúkam a kľudne ma môžete kontaktovať. Takže ja sa s vami lúčim, budem sa tešiť na vaše komentáre. Samozrejme ma poteší aj, ak mi necháte odber. A ďakujem vám krásne za zhliadnutie tohto videa. A my sa presunieme ďalej. No, a ja vás vítam, balíček číslo 3. Ak ste si vybrali tento selenit, chcem sa vám poďakovať, že ste tu, že ste sa cítili volanie. Pevne verím, že vám priniesie odpoveď na to, čo hľadáte a potrebujete. Takže poďme sa do toho rovno pustiť. Čo k vám cíti osoba, na ktorú vy myslíte, balíček číslo 3? Čo k vám cíti osoba, na ktorú myslíte? No, máme tu 5 pohárov. Čo k vám cíti osoba, na ktorú myslíte? Hviezda. Čo k vám cíti tento človek? Dobre, to si ešte niečo dotiahneme. No. Dobre. Takže ja si tu ešte podaťahujem a navnímam vlastne to, čo tu už vidím. Vidím, že tam je karta smutku hneď ako začiatok a vlastne mi hneď aj vypadlo pri miešaní v druhom balíku tiež 5 pohárov. Takže je to karta strát, karta slz, karta proste smutku. Tento človek cíti za vami smútok. Čo k vám cíti ďalej? Až si toto dovyložím a začneme rozprávať. Páža Cisárovna, dve mince a tri mince. Dobre. Takže, ako som začala, hej, tam sa nám to vlastne potvrdilo a tak to zdupľovalo, že tento človek vlastne je smutný. Takže pravdepodobne tu vnímam aj situáciu, že možno máte za sebou, nehovorím teda, že rozchod, možno aj nejaké odlúčenie, možno nejaký konflikt, možno nejakú hádku, možno aj rozchod, hej, v niektorých prípadoch. Ďalej tu vidím kartu hviezdy. Karta hviezdy je krásna karta, pretože tento človek vás tak aj vníma. Hej. Je to naozaj, že ste jeho splnený sen, že ste ako tá hviezda na oblohe, ste proste niekto, ku komu on zhliada, ste proste, že najviac, hej, pre ňo. To je proste karta... Karta sama o sebe. Hej. Čo tu máme ďalej? Máme tu ale štvorku mečov. Toto je presne karta takého odpočinku. Štvorka mečov je karta, pri ktorej človek vyslovene ide do takej stagnácie, nič nerobenia, ale z dôvodu, že je taký vyčerpaný, hej, je vlastne unavený, je vysílený z toho celého a potrebuje nabrať tú energiu. Hej, on to tam stále má, vás má, hej, toto nad sebou, ako tieto meče.
rozmýšľa nad vami aj to všetko, ale jednoducho je ako keby trošku taký vzdialený v tých citoch, je tam taká pauza a nechce riešiť nič. Zároveň nám tu on vystupuje ale ako kráľ pohárov. Kráľ pohárov je človek, ktorý zmajstrováva svoje emócie, čiže on možno práve aj tú pauzu potrebuje na to, aby on sa dal dokopy, aby si vlastne usporiadal tie veci a dal sa do poriadku. Tak to mi ide. Inak je to človek, ktorý je veľmi súcitný, on vás bude milovať a tie city aj bude prejavovať, ale tak zrelo. Keď sa pozrieme na to, že o čom teraz ale on rozhoduje, tak je to v podstate to, že nevidí, že čo sa mu ponúka. Hej, tam je neschopnosť toho nadhľadu na to celé, ale on keď ešte prechádza vlastne tým smutkom celým, samozrejme nemôže vidieť ten plný čbán a vidí tie, ktoré sú prázdne a na to sa sústreďuje, hej, aktuálne ešte teraz. Lenže on potrebuje vlastne toto dať dokopy, tú svoju frustrovanosť, aby sa presunul do tej pozície toho kráľa pohárov, ktorý naozaj tie pocity zmajstruje. Keď vidíme, čo vidíme ďalej, je to vlastne šestka palíc, takže on k vám prechováva strašne silnú sexuálnu príťažlivosť. Tam je vlastne naozaj obrovská tá túžba po vás, hej. Čiže na jednej strane, hej, presne si aj hviezda pre ňoho vystupuje nám tu ako kráľ pohárov, čiže on keď sa zotaví z toho, čo sa tu udialo, tak tento človek naozaj vás milovať bude. Čo je veľmi zaujímavé, tak prichádza aj ako kráľ minci, čiže taký človek, ktorý dúfam, že som bola, že knieža minci a nie kráľ minci. Ale to knieža minci je vlastne trošku síce taký pomalý, by sa dalo povedať, možno, že aj najpomalší. Ono to v podstate nie je zlá karta, ale je teraz v takej pozícii, že vás skúma. Hej? Možno práve po tej situácii, ktorú ste si spoločne zažili. Keď sa pozrieme ďalej na tie ďalšie karty, tak máme tam cisárov, no, takže on, toto je karta manželky. Ten človek sa na vás díva ako na budúcu ženu, ako na ženu, ktorá je manželka, matka, ktorá je ženská, starostlivá, ktorá sa o všetko postará, ale má aj úctu, hej, ktorá je zmyselná aj všetko a naozaj on vyslovene uvažuje nad vami v rámci vážneho vzťahu, hej, to nie je len tak, že halabala. Trošku ešte bilancuje, práve je tam to rozbúrené more, potrebuje nájsť odkiaľ kam. A máme tam vlastne aj dve a tri mince, hej, tá trojka minci je karta, ktorá nám hovorí o, alebo teda vlastne ešte aj tá dvojka minci. Je, že trošku je v tom citovom odstupe ešte, hej? A trojka minci je stabilita, chce na tom pracovať, hej, len potrebuje sa fakt tam dať do toho kľudu, tak by som to povedala. Poďme sa pozrieť na emócie, ktoré je potrebné preliečiť v tomto vzťahu. Tak, ktoré emócie potrebujeme preliečiť? Je tam podráždenie, naštvanie, vytočenie, hej, to vlastne sa mi tam aj javilo v tom smútku, úcta, rešpekt, príjmanie. Je tam potrebné v podstate tak sa naozaj otvoriť tomu celému, aj on sa musí otvoriť skrz tie aj rany, ktoré možno pozažíval vo svojej minulosti a možno, že aj práve s vami, hej, je tam niečo, čo aj jeho zopína, môže aj vás štvať proste tá jeho nečinnosť, dajme tomu aktuálne, ale aj vy potrebujete byť teraz rešpektujúca, preto ste tá cisárovna a keď vlastne tam tú úctu prejavíte v rámci toho, keď pochopíte aj vy, hej, tak zdvorilostne, že naozaj ten človek potrebuje si spracovať svoje, tak verte, že on z toho vzíde ako kráľ pohárov, ktorý je schopný naozaj hlbokých citov a vy ako tá cisárovna, takže ste jeho hviezdou. No poďme sa pozrieť, čo by vám chcel odkázať, milý balíček číslo 3. Tak
že láska hory prenáša, ale láska hory prenáši, ale teď sme na kaši. Prosím, netlač na mňa, no to je presne tá úcta, hej, aby ste aj vy mu teraz dali priestor, aby si to on nejakým spôsobom spracovával. Vážim si ťa a viem, že si sa slúžiš viac, to je presne to bilancovanie, balancovanie, v ktorom on sa teraz momentálne nachádza a snaží sa dať nejakým spôsobom dokopy. Aj tak patríš iba mne. Dostanem ťa, túžim po tebe. Chcem si ťa vziať, no pozrite sa, tuto máme. Cisárovna. Čo vlastne chceš? Čiže on vlastne presne aj to podráždenie, ktoré tam je, tam vnímam, že možno môže byť aj na základe toho, že nemá dostatočne jasné tie vaše hodnoty. Čo robíš dnes večer? Prídem. Čiže, okej, teraz mi aj docvaklo niečo. Ešte mi to vybehla jedna karta, teraz ti nemám čo ponúknuť, takže on si on naozaj musí dať dokopy vlastne seba, ale to, čo mi došlo. Čo robíš dnes večer? Prídem. Hej, to je ako keby, že dobre, teraz neviem, čo robiť, zavolám ti a ja viem, že ty tu budeš pre mňa. Hej. A tam je potrebné, aby vy ste práve aktivovali tú svoju, tú cisárovnu v sebe. Hej. Aby ste tú úctu vzbudili, ale nielen, že jeho úctu k vám, ale aj vašu sama k sebe, aby on vedel, že vy tu nie ste na zavolanie, že niekedykoľvek on si zmyslí a má náladu, ale aby proste aj on vnímal, že vy ste naozaj tá cisárovna, to, čo vo vás naozaj je a začal k vám zhliadať aj s takým rešpektom. Poďme sa pozrieť ešte na to, čo je potrebné zvládnuť, ale dobre, mne tu vyletela hneď Peťka palíc. Peťka palíc v tomto ponímaní týchto anielských kariet je karta skúšok. Takže vy ste vlastne teraz naozaj v takom štádiu tých skúšok, ktoré zažívate. A pokiaľ, hej, okej, je tam to podráždenie, je tam, čo sme tam mali, nutnosť naučiť sa príjmať, hej, byť otvorený, byť taký prístupný emocionálne a tak. Ale cez tieto skúšky. Hej. To má naozaj veľkú šancu k tomu, že tento kráľ pohárov vás naozaj vníma ako tú cisárovnu, po ktorej naozaj túži, ktorú si chce aj vziať, ale je nutné toto ešte zvládnuť. A takisto aj vy musíte zvládnuť svoju vlastnú hodnotu sama voči sebe, alebo sám voči sebe. Teraz nejdem hovoriť, že či to pozeráte muž alebo žena. Pretože pokiaľ my nemáme sami voči sebe naozaj vybudovanú tú úctu, tú sebalásku, hej, tú sebahodnotu, tak ťažko ju budeme hľadať u niekoho iného, pretože nikto nám ju nemôže nahradiť, hej, našu vlastnú, pretože my tvoríme všetko, čo žijeme na základe nášho vnútorného prostredia a nášho vnútorného nastavenia. Čiže ja vám veľmi držím palce, samozrejme toto bol kolektívny výklad. Čiže tie energie nie je úplne možno obsiahnuť tak konkrétnejšie v prípade, ak cítite volanie. Môj web je www.esenciaduše.com, kľudne si tam môžete pozrieť v sekcii pre vás, čo ponúkam a kontaktovať ma. Takže ja vám ďakujem za zhliadnutie, budem sa tešiť aj na vaše komentáre, lajky, určite aj odbery. A želám vám veľa šťastia, tak zase niekedy na budúce. Majte sa.